Juj, Boris! Už neser! Sapi! Ja kurva hlava! Ježiš, dvere vylámeš, chuju. Už neser, stopy! Musím tu 3 roky. Big Willy, Big Willy. Nie, nevylámuj dvere však, no. Písko, Múre, a je to, za chvíľu zámek odlomíš. Ty pánečky. Už? Kraken domastil? Ja to jebem. Ja už nemám na to náladu. Dobre. Poď už von. Idem. No, tak takýto vzrušený nahajdli som ešte nemal. To je zamestnanecké veci. Hej, aspoň že to. No, ešte ukážeme, že to záchod je. Nebudem tu ukazovať svoj zadek. Bolo rozjebaná kachlička. Čo? Nie, či bola rozbitá kachlička. Kachličku si na teba. Ty tam lezeš zase. No dobre. Chuj, ty si chuj. Ty si chuj. Jaj, more, rozjebal zámek. To kto spravil?